Na staré zlaté časy. A teraz správa od nášho sponzora. Príde k tebe, kúm ho, kúm. Nie len jeden, dva či tri. Burger pre celú famíliu. 9 z 10 doktorov odporúča denne zjesť aspoň jeden krabý burger, aby ste ostali zdraví a mladiství plní pozitívnej nálady. Som doktor, ako dobre viete, a verím, že krabie burgery vám predlžia život. Takže na čo ešte čakáte? Kúpte si krabý burger, alebo si ich kúpte celé balenia, alebo ešte lepšie, choďte a kúpte si ich plnú debnu. Pre vaše zdravie. K-R-A.